5 ranajkových jedál, po ktorých nebudeš nafúknutý ako dojebaný balón. Ak ráno prdíš jak stará Škoda a brucho máš tvrdé jak betón, problém nie si ty. Sú to tie posraté raňajky, čo do seba láduješ s kávou. Začni avokádom. Áno, to zelené hovno, čo si myslíš, že je len pre hipsterov z Bratislavy. Obsahuje tráviace enzymy, ktoré pomáhajú rozbiť tuky, takže tvoje črevá nemusia robiť načasy ako chudáci. Chceš pečivo? Zabudni na biele nožky jak z roku 1995. Kvasený kváskový chlieb má menej lepku, menej fruktánov a tým pádom aj menej plynového teroru v bruchu. Črevá ho milujú, ty budeš konečne ticho. Ovocie? Ananás, kiwi a papája nie sú len exotické pičoviny. Majú enzymy, čo trávia bielkoviny, takže žalúdok nevyzerá jak boisko. A ak chceš niečo teplé, daj si zázvorový čaj. Upokojí črevá lepšie než pol fľaše slivovice. Sladiť? Med, nie tie umelé sračky. Med má enzymy, čo pomáhajú rozkladať škroby a znižujú nafukovanie. Ak chceš ráno jesť bez toho, aby si sa cítil jak rozbitý sud, rob tieto veci. Sleduj ma pre ďalšie tipy, ako si dať dokopy toto dojebané telo.